peňaženku, ja ťa zničím a viem, že ju máš ty. Ja ju nemám. To ti fakt ju nemám. Jebe ti to ne? Tu je fakt krutý boj o skákalku a peňaženku. Ty nám nič nemôžeš spraviť. To by ste všetko rozmatáme. To nemusí sa teba otvoriť. A ja ťa natáčam, nepočuť. Tak ja viem. Dobre, Oskar, dobre. Skaju natočím. Peňaženku ti dám. Nech si sa mi umať vovačku. Kamolo, dvakrát. Dvakrát. Až ti viem, kde skákal. To navadí. Jau, takto dopadlo moje brucho po krutom boji s Oskarom. Au. Kúde moje brucho. Teraz sa ti ruka baja. Robo nič neschytal, samozrejme, Baja schytala, no, Oskar ju olízal. Celú. Vzadu je krutý boj Oskara Skaja. Som zvedavá, kedy skočí zas na mňa. A to len kvôli jednej ružovej skákalke. Asi výsluch. Ja neviem! Jaká Kamasutra. To je Kamasutra. Ja to neviem! Povia to ramienka? Ja ju mám! No a je to tu. Nemám ju! Nemám ju! Fakt ju nemám! Ja to slavila! Ešte, že som to nepriznala ja. Samozrejme ju má Baja. Majú vo výstrihu, ale nehovor. Presne, majú medzi svojimi veľkými kozami. Je ružová. Čo robíš? Čo robíš? Uchovili sa len. Skaja, daj. Šeska ide. Počkaj, Sonia a Skaja podržte mi. Tak ty sa chceš byť, čo? Robo, podrž. Tak ide krutý boj o skákalku. Baja versus Oskar. Baja. Fakme, proste fakme! On má kúsokenku. Fujaká slina mu šla z huby. Oj, jaká jebačka. Baja, dole gate Oskarovi. Fuj! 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 Fuj, Oskar, si nechutný, čo to robíš, Baji? Ja viem, mám dudel. Mám dudel! Tado! Nepali to! Ja neviem to! Treba? Ne! Fajn. Ne. Kde mám mobil? Kde mám mobil? No mám mačku. Robo si skúša Bajine brýle. Vyzerá jak mucha. Prosím ťa, podrž mi toto. Aj toto. Bajne brýle, Oskarov boxer a Daj môj si to mobil do huby. ruka. To je fajn. Chceš kakálku? Hej. Chceš? Chcel by si? Toto ti dám To tak. je blbé, že nevieš, kde je. Teba na Vánoce. Napríklad ja viem, kde je. A ja, ale tvárime sa, že to nevieme.